To je ono. Väčší, pekný. Это первый остров, где Тенгиз вливается. Первый остров, и здесь это. Так. Это. Еще дальше ехали, так маленько. надо ехать эту страну, да? А здесь Гитлер тайме? Нет. Мы с рафтом поедем здесь или здесь? О! Не. Počkaj, nie, že sa niekde vy toto. Klobásite. Vy klobásite. Tak. Počkaj, ty máš nejakú apartnú, či ako takúto. No ja mám Toto je iná vec, toto je iná vec. Pozdravujeme všetkých doma. Menovite. Odkazujem všetko Celý svoj Peti. majetok. Všetky háčiky komu? Peti sa postará o všetko. Aj mužky? Ty vole, toto kamarát, ktorý ti pomôže. Do záberu sa zadkom postaví to no. Som záved napísal. Pepo, komu daruje všetky háčiky a udice, keby niečo? Deťom volanie, sirotám volanie. Áno, to je pomocka. Tam niekde dole ideme. Čaute. Čaute. Čau. A tu už ideme dole? Krásny tajmer. Daj bližšie. Perfektne. Ráno na Malom Sariku v takejto chatke sme prežili s myšami noc, ale ráno bolo kruté, zima si tak minus 10 bolo. Dobré ráno. Dobré ráno. Nad myšami sme dneska zvíťazili, zahnali sme ich do ofenzívy. Myši síce statočne bojovali, ale Nevyhrali. slnko ich vyhnalo. Pobehali po Viktorovi najviac. No to bolo tá prvá hneď. Spravili inventúru v návnadách Berkeley. Glúpi mimoriadne chutili. Aký krásny dym v tom slnku z tých topiniek je nad stolom. Ale chvátiť. Taká normálne svetožiara je nad Viktorom. No? Ale veď to je jasné. To si ešte nevšimol, že má auru? On má auru. Auroru. No si... Krásna rybka. Moja, veď ťa pustíme.